Ahojte, máme tu ďalší diel, už druhý tento rok nášho podcastu Hasič a marketer. Vítame vás, poslucháčov a divákov. Ahojte. A rozhodli sme sa tento rok zmeniť ten koncept a budeme volať ani tak odborníkov na marketing, ale ako našich ctených klientov alebo partnerov, s ktorými spolupracujeme. No a sme veľmi radi, že prvým takýmto hosťom je náš exkluzívny host a to je Natália Vyčápiová. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Ďakujeme, že si našla čas a prišla si ku nám. Tento podcast je o biznise, je o marketingu, takže budeme sa rozprávať o biznise, o príbeh, ktorý každý podnikateľ si nesie nejaký príbeh. Aj ty si nesieš nejaký príbeh, takže ten nás zaujíma, ale zaujíma nás potom aj to prepojenie na ten marketing a aký máš vzťah k nemu, takže môžeme sa na to pustiť. Ja ťa asi predstavím, lebo poznám ťa. Poznáte sa dlhšie. A ja len poviem, že my sa možno poznáme rok a pol. Nejakým spôsobom sme sa spoznali cez networkingovú organizáciu, o ktorej sa budeme baviť. Ale ja len poviem, že si podnikateľka roka a podnikáš od 18 rokov a máš aj titul Slovenka roka. Bola si majiteľka druhej najväčšej tlačiarne. Do 30 rokov sa ti podarilo vybudovať túto druhú najväčšiu tlačiarnu na Slovensku s obratom 30 miliónov ročným. Aktuálne si generálna riaditeľka BNI, si business terapeutka alebo terapeutka, ktorá pôsobí na 3 trhoch. A si aj konzultant pre firmy na zavádzanie rôznych procesov a asi nám viacej povieš ty o sebe. Ale mňa by zaujímalo teda. Ja som chcel, že máš tak strašne veľa prívlastkov takýchto pekných, ale vieš čo, vyskočí prvé, keď si dáš svoje meno do Google. No. Čo je prvý odkaz. Je to článok od Started Up, že chcela som sa zabiť. Tak začína toto, keď napíšeš svoje meno do Google, tak ja by som sa spýtal na toto rovno, že čo bolo v tej tvojej kariére tento milník, o ktorom si rozprávala. Tak áno, to bola chvíľa, kde človek môže povedať, že je na dne, tak ja som tedy bola na dne. Pre mňa najťažšia chvíľa bola to, keď som nemohla ísť robiť tam, čo som budovala od základov. Takže tedy sa vynoria tie otázky, že tak na čo žiješ a čo budeš robiť. Maximálne som bola stotožnená s tou funkciou alebo s tou úlohou, že majiteľka tlačiarne a jednoducho nevieš, že kam ďalej, čo je tvoj ďalší krok. A človek, keď ostane sám, tedy sa vynárajú tie problémy a ostala som aj sám, hoci dlhé roky som si myslela, že mám kamarátov, priateľov, spolupracovníkov, ale ako náhle som sa dostala na kolená, tak všetci zmizli okolo mňa, takže ten pocit bol veľmi, veľmi ťažký a rýchle rozhodnutie bolo, že zvolím tú ľahšiu cestu a ja vždy tvrdím, že keď človek má deti, tak deti sú tým záchrannou jednotkou, lebo keď som sa dostala v tom liste k tomu, že na koho nechám deti, iné majetky som už nemala, čo by som rozdielovala, tak to bol ten moment, že som došla na to, veď ja som aj matka a jednoducho musím za to brať zodpovednosť a nemôžem učiť ďalšiu generáciu na to, že ako zvoliť ľahšiu cestu. Ďakujem Bohu. A čo sa tam vlastne stalo? Že prečo si prišla od tej tlačiarne? Že si sa dostala do tohto stavu? Tak sme robili dlhé roky a samozrejme každý podnikateľ s tým svojím egom chce rásť a veľmi intenzívne sme rástli tom období a otvárali sme ďalšie tlačiarne a fakt človek si myslel, že to tak bude fungovať aj celý život a raz v decembri sme dostali list od banky, že prehodnotili naše úverové zaťaženie a vyhodnotili, že poligrafia je dosť riziková a že máme zaplatiť naspäť tie úvery. A to bol ten moment, čo samozrejme z jedného mesiaca na druhé sme nevedeli zabezpečiť a to bol ten moment, kde sme začali padať. Dobre, ale mňa by zaujímalo, lebo to je ten bod zlomu, lebo naši poslucháči alebo veľa marketerov je mladých, začína podnikať, majú presne tieto vízie, ako proste mať miliónovú firmu.
tak možno skús aj ten príbeh, že ako sa ty vôbec tomu podnikaniu dostala, že prečo si to robila, že čo ťa na tom podnikaní vlastne baví, lebo stále podnikáš aj napriek tomu, že si prišla o veľkú firmu, tak si tu vysmiatá, máš kopec energie na rozdávanie, že čo bol aj ten moment, že išla si do podnikania a že čo je takýto, že čo ťa na tom baví stále? Ja by som sa vrátila tým mladým ľuďom. Áno, na tých terapiách sa stretávame a som veľmi pyšná na to, že veľmi dobre sa rozumieme mladou generáciou a dosahujú veľmi krásne výsledky po tých terapiách, keď sa postavia do toho. Ale jeden krásny príbeh, že pred 3 rokmi ma navštívil jeden mladý pán, že on dostal na mne odporúčanie a on má veľký cieľ. A hovorí, čo je ten cieľ? Že sedieť na nejakom ostrove, odtiaľ riadiť firmu a mať milióny. Hovorím, OK, aké kroky si k tomu urobil? Že nič, že prvé, že prišiel ku mne. Tak prvé, čo vysvetľujem mladej generácie je to, že musia robiť aj činy. Bez tých činov to nebude fungovať. A začali sme hľadať, že čo by mohol robiť, lebo bol taký stratený a že on je vyučený stolár a stolárčinou on ten milionár nebude. A predstavte si, že vďaka tým terapiám a spolupráce sme sa dostali k tomu, že áno, je vyučený stolár, začal z dreva robiť všelijaké figurky, všelijaké postavy, ktoré potom podpálil a takéto videá začal dávať na YouTube a dneska má 1 700 000 nasledovateľov, takže do 2 rokov sa nám podarilo, že je z neho úspešný youtuber, takže mladá generácia, všetko sa dá, len treba tie činy k tomu dať. A prečo som sa ja pohybujem do dnešného dňa v podnikateľskom prostredí? Kvôli tomu, lebo nič iné neviem. V živote som nebola zamestnaná, alebo keď som bola len na 3 mesiace. Takže moja hlava je nastavená na podnikateľské prostredie, rozmýšľať, nastaviť tie stratégie, že ako sa dajú z podnikaní vyťažiť tie financie, ale podnikanie musíme sa naučiť. A to je veľmi dôležité, že to, čo ja vnímam na trhu, že ľudia sa púšťajú do podnikania s tým, že už mám živnostenský list, už mám zaregistrované SROčku. Nestačí. A dneska už máme prístup k tým vedomostiem a to sa treba naučiť. Ešte aj tak, keď človek má vedomosti, môže sa stať to, čo aj mne stalo, že nejaký iný faktor jednoducho má vplyv, alebo príde COVID, veď aj počas covidu sme videli, že niektoré odvetvia padali, ešte stále môže byť vonkajší faktor, ale bez vedomosti je to obrovské riziko. Dobre, že teraz sme si prešli, že ako si sa k tomu dostala, čo bol ten najväčší pád, hej, čo sa ti stal a kde si našla tú silu znova začať podnikať, že nestotožnila si sa s tým, že OK, tak idem teraz niekde robiť za pokladňu a budem zamestnankyňa, keď to padlo celé, ale znova si stala. To sa aj mne, že jedno podnikanie akože predtým, že mi nevyšlo úplne a že presne som prišiel domov a akože nebolo to také, že existenčné, ale už tam bolo rodičia už pozerali na mňa, že no, tak vidíš, vraveli sme ti a ja som povedal, že dobre, ale tak teraz akože som poučený, idem ďalej a proste mal som tú víziu, že akože nič nemení sa na cieli, to, že to proste jedenkrát nevyšlo. Takže dobrá otázka, že čo u teba bol ten spúšťať, že ako to prekonať? Tak odpoviem terapeutického hľadiska. Dosť často si myslíme, že áno, podnikanie je o tých vedomostiach a vnímam strašne veľa podnikateľov, ktorí investujú aj dosť veľké peniaze do školenia, do všelijakých techník a tak ďalej, alebo cestujú do zahraničia, skúmajú rodinné firmy, že akým štýlom sa robí. A ja tvrdím ako terapeutička jednu vec. Ty sám podnikateľ je základ svojej firmy. Jedinú veľmi dôležitú vec vynechávame, čo som vynechala aj ja, a to je sebaspoznanie a sebarozvoj. Z terapeutického hľadiska ja sa zaoberám 90% s podnikateľmi na tom rumúnskom, maďarskom a už teraz aj na slovenskom trhu a môžem povedať, že obrovské veľké percento na konci sa dostaneme tam, že má obavu, či to on zvládne.
A toto je veľmi dôležité, že podnikateľ sa musí dostať do toho bodu, kde som ja dostala s tým, že som stratila svoju tlačiareň a potrebovala som obrovskú facku dostať od osudu, aby som to priznala, ale múdry a inteligentný podnikateľ oveľa skorej môže sa dostať tomu, že OK, vedomosti podnikateľské už mám, tie techniky, stratégie som naučila, ale kto som ja? Čo je môjim cieľom? Či to, čo robím, je to spojené s mojou víziou, či vôbec mám víziu, lebo dosť často to skončí tak, že podnikanie je o tom, že treba zarábať peniaze. Áno, samozrejme, podnikateľ nie, že zarábať peniaze, viac peniazí by mal zarábať, aby nevyzeral tak, že urobil som pre seba zamestnanie, takže zarábať peniaze je základ, ale budete vedieť zarábať peniaze len tedy, keď robíte alebo podnikáte v tom odbore, čo je spojené s vašou víziou. Teraz som si spomenul na to, že keď si prvý raz prišla k nám do firmy, tak si sa presne na toto pýtala, že či máme víziu a tieto veci. A že paradoxne sme ju mali, čo sa nás aj pochválila, aj sa jej držíme stále, aj nám to veľmi pomohlo. A vtedy som si povedal, že fajn, že niečo máme, hej, že je to tam, ale čo som si uvedomil, je presne tento mindset, že máme síce aj tú víziu, vieme tú teóriu, ale ako keby, že aj tak sme rozkolísaní ako majitelia alebo majiteľ v tom, že či ako keby vieme to zvládnuť. Hej? Že naozaj ten osobnostný rozvoj není len tie vedomosti teoretické, ale je to aj tá stabilita. Nám vtedy veľmi pomohlo, aby mi sa páčil ten prístup alebo taký ten disk test, ktorý robíš alebo robíte u vás a firmám a jednotlivcom a tam vlastne zrazu sme sa na tým ľudí pozreli tak, že či vlastne každý sedí na tej svojej stoličke. A to bola relatívne maličkosť, ale veľmi nám to pomohlo si uvedomiť, že aj koho potrebujem ku sebe, aký typ človeka a toto mne veľmi pomohlo. Ja vždy tvrdím a ako terapeutička spolupracujem s tými firmami nasledovne, že nespolupracujem so zamestnancami, ale len majiteľom. Čiže začíname s tým majiteľom. Lebo dosť často majitelia firiem očakávajú, že dajte mojich zamestnancov do poriadku a potom nám bude lepšie, lebo cítim sa, že sme na inom brehu. No a vždy hovorím, že OK, a keď tými zamestnancami sa budem zaoberať, tak vy ako prejdete na tú druhú stranu breha. Takže hovorím, najprv musíme vás dať do poriadku, vy si musíte uvedomiť tie veci, vy v tom musíte mať poriadok sám sebe, vy musíte vedieť, že kde je vaše miesto v tom tíme a potom vás vedia nasledovať. Vedia nasledovať človeka vodcu, ktorý má jasno a ktorý má tú charizmu, že áno, kľudne môžete ísť za mnou, lebo ste v bezpečí a spoločne to zvládneme ešte lepšie. Je povedané, že človek, ktorý plánuje nakrátko, tak tam môže vyraziť sám, ale človek, ktorý plánuje nadlho a plánuje veľké veci, tak treba vyraziť skupinou. Toto sedí ja premostím už na to BNI. Vlastne my sme sa spoznali cez BNI a pre poslucháčov, divákov je to vlastne organizácia, najväčšia networkingová organizácia na svete. Má nejakých 400,000 členov, je v 97 krajinách. A pre tých, čo nevedia, čo je networking? No, tak to nám povedz ty. Či vieš, ja networking. Nie, tak tam sa stretávate podnikatelia a pomáhate si navzájom, nie? Je to také mesačné alebo na týždennej báze a neustále tam prizývate nových členov. Tak? No, ten koncept networkingu je v podstate taký, asi Natália nám to povie najlepšie, ale pre mňa to, ja len poviem, že ten môj pohľad, že toho podnikateľa, že bol som v tom, že na všetko musím byť sám, že proste všetkými nástrahami si musím prejsť sám, že ak to nezvládnem sám, tak to nemám robiť. Aj toto bolo ten moje nasadenie. A potom som sa dostal nejako na to BNI a tam zrazu si ty povedal aj iný koncept, že ide to aj inak. A to je podľa mňa, že aj to, čo tebe pomohlo, keď si prišla tú tlačiareň, tak tiež si mi vravila, že si zažila niečo v zahraničí, čo si tu na Slovensku nenašla.
V organizácii BNI alebo networkingu učíme ľudí uvedomiť to, že áno, podnikateľ nie je ten hasič. Čo je tu vypísané, že či hasič alebo marketér, tak ja sa pýtam, či hasič si alebo podnikateľ. Podnikateľ nemá byť hasič, ale podnikateľ by mal byť lídrom. Samozrejme, nie každý sme typ toho lídra, tak áno, niekedy podnikateľ vlastní tú firmu, ale je vynikajúci odborník. Tak v tom prípade musí nájsť toho lídra vedľa seba. A áno, v BNI stretnutia my združujeme podnikateľov z každého z inej oblasti, čiže nevytvárame konkurenčné prostredie a učíme tých podnikateľov spolupracovať. Ja keď som mala tlačiareň, najlepších obdobiach som mala 200 zamestnancov. Ale prečo? Lebo som rozmýšľala tak, že ja potrebujem vlastnú marketingovú firmu, vlastnú dopravnú firmu, vlastné vydavateľstvo, vlastný tlačiareň, všetko. A zrazu podnikateľ sa dostane do situácie, že má 200 zamestnancov, ale keď podnikateľ ešte žije s tým egom, jak žila stará Natália, tak všetko chceme mať pod kontrolou. A tá kontrola nám zožerie všetok času, všetok pozornosti. A za chvíľu podnikateľ žije v tom, že už na rodinu vôbec nemám čas, už manželka kýva rozvodom, alebo v mojom prípade manžel, že bojoval za to, že kde je mamina. A už te nevidíme. Deti už ma videli v tom období len telke, lebo kým oni sa zobudili, už som išla do roboty, kým oni už išli spať večer, tak až neskôršie som sa vrátila domov. A to je ten kolobeh, v čom podnikatelia žijú. A keď prídu do BNI a my na prvé, na čo sa zameráme, to je to, aby ľudia naučili, alebo podnikatelia, vybudovať dôveru medzi sebou. Lebo to je ďalšia veľmi veľká otázka v podnikateľskom prostredí, či tam tú dôveru, lebo párkrát sme už padli na nos a jednoducho dať tú dôveru je veľmi ťažké. Takže my zabezpečíme bezpečné prostredie, kde podnikatelia začnú spolupracovať na základe dôvery, skúsia, že je to, na to máme etický kódex, že ako by mali pristupovať, to je tá edukačná časť, skúsia to a potom podnikateľ dojde na to, že nemusím ja vystavať obrovské firmy a neviem koľko kolegov. Keď ja spolupracujem s odborníkmi, tak tá ďalšia firma urobí všetko preto pri spolupráce, pri strategickom partnerstve, aby ten projekt bol vynikajúci, aby tá spolupráca trvala aj dlhšie. Ja by som sa možno opýtal, lebo ja neviem, ty možno vieš, že koľko aktuálne máte teda podnikateľov v tejto BNI sieti? Približne aspoň. BNI máme rozdelené do 3 kategórií. Prvá kategória je BNI Štart, kde združujeme podnikateľov, ktorí sú mladí podnikatelia. Rok, maximálne 2 roky a fakt sú ešte na začiatku. BNI Štart viac je edukačné. Potom je BNI Classic, kde už združujeme podnikateľov, ktorí sú 3 roky až 10 rokov na trhu, ktorí už majú obraty do 1 milióna. Tuto máme priemere cca 100 členov a potom máme BNI Select, kde združujeme podnikateľov od obratu 3 milióny do 30 miliónov. To sú podnikatelia, tam máme podnikateľov, ktorí majú 20-25 rokov firmu, už tá firma funguje, už tie firmy pre nich aj riadia, čiže majú vlastných konateľov, tak tam majú trochu viac času na to, aby sme spolu tvorili alebo zmysluplné spolupráce vytvárali. Tak to je dosť. Z rôznych oblastí podnikateľov. A je to hlavne za 3 roky? Alebo za 3 roky sa nám podarilo vybudovať na Slovensku. Takže klobúk dole. Je to kus roboty a tu sa mi páči ten mindset, že hodíš tú loptičku a vždy aj dobehneš do toho cieľa. Naozaj my sme tiež boli členom nejakej organizácie networkingovej, tá zanikla, že naozaj nedávalo to zmysel, že videli sme, že networking má zmysel, ale toto je práca.
Tým ma presvedčili. Akože BNI organizácia, keď ma našla prvý rok, ešte som prechádzala to obdobie, že som sa lutovala, ešte bolo ťažké a strašne som zažívala tú hanbu, že áno, napísali to na internete, bolo to aj v novinách a jednoducho ako ma budú vnímať v tom podnikateľskom prostredí, skrz toho, že každý zmizol okolo mňa a viac mi nezvonil mobil. A zrazu mi zazvonil ten mobil a majiteľ franchise na slovenský a maďarský trh ma pozval na obed, že prešne so mnou chce rokovať o tom, že či ako pro bono by som nepomohla v tej organizácii, aby sa usadila na slovenskom trhu. No tak som pozerala, ale neverila som, že či to myslí vážne. Ale dala som otázku, že prečo akurát ja? Veď ja som človek, ktorý to nezvládol, ktorý teraz prežíva ešte tú hanbu a oni povedali, že organizácia vychádza z Ameriky a jednoducho tam je to absolútne normálne, že niečo nevyšlo, tak púšťam do iného, že vôbec to neprežívajú tak, ako u nás a že oni presne v tom portfóliu, v tom opise hľadajú takého človeka, ktorý už zažil ťažké chvíle, aby tým podnikateľom, ktorí budú blízko k tomu, vedel pomôcť. A tým, že nám vnímali, že dosť veľa sa venujem tým terapiám, že to je, ja som, že ideálna postava na túto úlohu. A najprv som povedala, že nie, ale začala som študovať tú organizáciu, stala som sa členom zahraničí, že chcem vyskúšať, že ako funguje a presvedčili ma s tým, že je tam taká stratégia a taká štruktúra, ktorá funguje fakt v 90 krajinách. Čiže funguje to v Indii, funguje to v Číne, funguje to na Havaji, tak by to malo fungovať aj na Slovensku. Čiže to bolo pre mňa, že tá stratégia je maximálne profesionálna a druhá, že funguje to už skoro 40 rokov. Že ako dobre je to postavené, ako rýchlo vedia inovovať, že toľko rokov je to už na trhu, takže mňa toto presvedčilo, že ideme do toho. Mne sa strašne páčila tá spolupráca, tie školenie, že ten franchise je úžasne vymyslený a človek nemusí vymýšľať nejaké nové veci, len ísť podľa toho kroku. Ja ešte k tej definícii networkingu, lebo že aj my máme hasič a marketer, sme marketeri a ten networking je vlastne, akože, keď to tak poviem pre divákov, že leadový kanál, alebo že proste chodia z neho takisto dopyty a odporúčania, ako môžu chodiť aj z marketingu. Ale čo je rozdiel proti marketingu, že tým, že sa v tom networkingu tí podnikatelia poznajú, majú tú dôveru, tak tie leady, tie odporúčania sú omnoho kvalitnejšie a cieľenejšie ako marketingu. Čiže omnoho rýchlejšie sa vieme dostať k tomu ideálnemu zákazníkovi, ale nielen zákazníkovi, ale vieme presne riešiť aj tie spolupráce, čo premostím aj vlastne k tej našej spolupráci, pretože my spolupracujeme v oblasti toho marketingu a mňa by teda zaujímal ten taký vzťah ako keby teba k marketingu, že aký máš ty vzťah k marketingu versus ten networking, že či napríklad na tie tvoje terapie na rôznych trhoch, ale aj BNI a ďalšie projekty, čo vieme, že máš, tak že ako ty získavaš, či používaš aj marketing, alebo ideš len cez networking? Kým som networking nepoznala, tak áno, dovtedy sme používali marketing. Je obrovský rozdiel a teraz už vnímam medzi marketingu a medzi networking. Áno, pri networkingu stanovíš, kto je pre teba ideálny klient a veľmi cielené ide za tým. A keď ti dajú odporúčanie v organizácii BNI, to znamená, že už aj máš otvorené dvere do tých firiem, kde by si sa chcel dostať. Je to oveľa cielenejšie. A raz jedna právnická kancelária sa k nám zahlásila, že príde na stretnutie a povedali sme, že stupenka je 30 eur a pán právnik odpísal nám naspäť, že on radšej dá na charitu ako na nejakú stupenku na 30 eur. My by sme mohli byť radi, že on príde sa odprezentovať a tomu pánovi a videla som, že dáva inzerciu do marketingu a veľmi rýchlo som vyrátala, že koľko platí za marketing mesačne a
som sa opýtal, že koľko lídov dostáva, z toho koľko obchodov je reálnych a ako som mu to takto začala vyrátávať, tak prišiel na BNI, kde na druhom stretnutí dostal tri vynikajúcich klientov. Takže tedy povedal, že áno, už chápe, že čo je rozdiel. A presne to je rozdiel medzi marketingu a networkingu. Ale ich kombinácia je vynikajúca. Takže ja som došla na to, že áno, boli obdobia, kde sme dávali obrovské peniaze do marketingu, keď sa to začínalo pred 7 rokmi, tak boli aj odozvy, ale kým sme sa dostali k tomu, že z toho chladného lídu sme sa dostali k tomu, že áno, už ide nasledovať, veľmi veľa práce do toho treba dať. Potom marketing strašne sa mení a ja som už dostala na maďarskom trhu fóbiu na marketing, lebo zažívala som nasledovné, že čím viac moje meno išlo do povedomia, tak tým viac marketingových firiem ma oslovalo a videla som, že tá stratégia je vždy tá istá, pomeniť webovú stránku a rýchlo chodiť na jeden kanál, čom sú dobrí, ale mne furt chýbalo to, že oni sa nestotožňovali s tým, že čo ja robím, alebo nepúšťali sa hlbšie do tej problematiky a vždy to bolo nejaké povrchné. A ja som to navnímala hneď na začiatku. A začala som hľadať, že kto je najlepší marketér na maďarskom trhu a ideme za ním. A išli sme za ním, ale ten marketér, on už robil marketing pre veľké firmy, pre korporácie a pre neho nejaká Natália Vyčápiová, ktorá teraz vydala knihu a púšťa sa do terapie a má nejaké školenia, pre neho som bola akože maličká. Podpísali sme zmluvu, že OK, nejaký segment, ale keď sme mali začať robiť za mesiac, tak povedal, že prišiel väčší objednávateľ, nemáme na to kapacity. A zhodou okolností a dlhé roky, ak som vymieniala tie marketingové agentúry, tak vždy som mala v sebe, že ale on je najlepší a nepodarilo sa nám dohodnúť. A predstavte si, že za 5 rokov on sedel na mojom terapeutickom pobyte a už teraz môžem povedať, že spolupracujem s tým najlepším. Ale a hodnotím a hlavne v covidovom období. Keď prišlo covid, veľké firmy stiahli z toho marketingu, my sme dali viac peňazí do marketingu, vtedy sa nám veľmi darilo, ale napríklad už keď tie veľké firmy začali naspäť a každý prišiel do online, tak my sme absolútne stiahli peniaze z marketingu a len cez networking som naplňovala, cez odporúčanie som naplňovala moje pobyty. Takže je to veľmi dobre kombinovať. A keď obidve stratégie máme, tak tedy môže firma byť oveľa kľudnejšia, že keď ten marketing vypadne, alebo hociaký kanál povie, že odchádzam z Európy, aby sme vždy mali aj náhradnú verziu. To som presne chcela aj ja povedať, že mne to príde tak, že networking je dobrý na niečo, zase marketing je dobrý na niečo iné, ale že keď to skombinuješ, tak to vie presne tak, ako to pomáha nám pomáhať aj ostatným podnikateľom. Ja som sa chcel ešte opýtať, že v akom bode vlastne ty si prišla, akože začala si robiť toto BNI a kedy prišiel ten impuls, že si začala robiť aj tu na tým metód tie biznisové konzultácie? Najprv boli tie biznisové konzultácie, ale nie na Slovensku, ale v zahraničnom trhu a potom prišlo BNI do môjho života. Najprv povedala som nie kvôli tomu, že BNI je biznisové prostredie, ja som už toho vypadla, mne je veľmi pohodlné to terapeutické kreslo, ale ja mám jednu víziu a moja vízia je, aby naše deti žili vo vedomom svete a aby ľudia v tom vedomom svete boli takí, že na ľudských, aj biznisových, aj politických úrovniach dokážeme k sebe pristupovať eticky, dokážeme spolupracovať. A táto vízia sa mi vynorila v hlave v roku 2019, keď som bola skrz BNI na nejakom školení, keď som tam bola členom v zahraničí a tedy mi to docvaklo, že áno, tie ľudské úrovne, to je to, že zaoberám sa s ľuďmi ako
ako terapeutička, ale presne vďaka BNI sa dostávame do biznisového prostredia, kde takisto je to potrebné, aby ľudia začali, alebo tí podnikatelia začali žiť vedome. Takže takto som to spojila a preto som prijala aj tú výzvu. Organizácia BNI je svetová. Tam tí riaditelia robia fakt pro bono službu. Je to služba pre spoločenstvo a fakt ma to naplňa a som šťastná, že mysleli na mňa. Pre poslucháčov poviem, že vlastne BNI funguje bez provízií, že nie je to ani nejaké MLM, ani nejaká finančná, je to naozaj, že gro ľudí rieši to pro bono a naozaj ten systém je na všetko daný. No čo teba zaujalo, alebo čo ťa tam pripútalo k tomu BNI? Lebo však ty si išiel na jedno stretnutie ako každý iný podnikateľ. Čiže čo ti tak... Dokonca ja som išiel Maťo. Išiel náš kameraman zase raz. Maťo to doniesol, že také niečo je. Som mu dal, že škoda času, že ak chce niekde on, tak šli, ale prišli z akcie Focus Day, kde bolo 100 ľudí, 100 podnikateľov a prišli s takým zoznamom podnikateľov a prišli teda, že už majú nejaký obchod, hej, za 12 000, ja viem si. Kedy to je najbližšie? Skúsim. No a potom vlastne sme sa stretli, zakladala sa tá skupina v Zvolení, že to bolo aj blízko. A zaujalo ma presne toto, že zrazu, lebo ja v tej firme, že nado mňou nikto nie je. Ne? A to je ten problém tých podnikateľov, že nado mňou nikto nie je, hej, len daňový úrad a manželka. Áno. Ale nikto nado mňou už nie je, že ja som zrazu tam prišiel, každý týždeň tam chodíš a zrazu okolo mňa bolo 20-30 podnikateľov, ktorí riešia zhodou okolností to isté, čo ja, hej. A zhodou okolností, ja neviem, že keď ja potrebujem zamestnanca, môžem to povedať v rámci toho stretnutia, že hľadám nejakého obchodníka, nepoznáte niekoho a je tam 30 ľudí, každý má vo vačku 1000 kontaktov. A začal som zrazu riešiť veci rýchlejšie. Že zrazu som nemusel dať na profesiu, hľadám obchodníka a nemusel som, že hľadám priestor na prenájom alebo niečo, aj osobné veci, ale zrazu všetko sa riešilo v ten deň. Prídem na to BNI a poviem, potrebujem priestor, lebo nemám kde dať veci, potrebujem garáž, potrebujem nového účtovníka, potrebujem auto a zrazu všetko viem vyriešiť v ten deň. Hej? A to je akože ohromne efektívne. Plus tam chodili ešte aj klienti, z ktorých máš profit. A vieš, no ale to je jedna vec, tá vecka, ale ešte naučil som sa aj dávať. Že naučil som sa, že niečo mám aj ja, že vieme pomôcť tým ľuďom s marketingom, že ja mám nejaké zručnosti, že sú tam ľudia, ktorí zažili už to, čo som ja zažil a že im to môže pomôcť. Takže začalo ma baviť, že aj to dávanie môže byť tá cesta, o ktorom som vôbec tak nerozmýšľal. A áno, bere to veľa času, ale to má na tom, ako keby, že niekedy sú dni, kedy je to ten najšťastnejší deň, lebo ma to vytrhne z iných vecí a mám to s kým zdieľať. Veľmi, veľmi dôležité, čo Juraj si uvedomil a veľmi veľa podnikateľov si to ešte neuvedomuje, že v tom podnikaní pomaly prechádzame k tomu, že čo je môj osok, koľko z toho zarobím a my neslúžime. Ľudia, podnikatelia, zabudli sme slúžiť. Predtým to bolo ešte móde, teraz to už móde nie je. To podnikateľské prostredie dosť často je egoistické a každý vníma len seba. Preto tie vzťahy nie sú postavené na tej dôvere. A tu vďaka BNI naučíme slúžiť, naučíme dávať aj tým ostatným. Nie, tie odporúčania nejdú takto, že áno, dostanem za to províziu, ale dám to odporúčanie, ale neočakávam nič naspäť. A presne táto energia, ktorá v univerzu nám priniesie to, že človek, keď ani nečaká, aj tak sa to vráti naspäť. Ja si myslím preto, že sme predtým trošku miešali hrušky s jablkami marketing a networking, lebo od marketingu, keď ho investuješ, tak čakáš tie peniaze, chceš od toho nejaký výsledok jasný. Ale keď sa bavíme o networkingu aj o tvojej motivácii, čo ťa tam udržalo, tak nám z toho vyšlo vlastne to, že tá komunita a to, že kde si sa dostal medzi akých ľudí, takže skôr to ťa udržalo a že ti to pomáha aj inak ako len finančne, že občas toho príde klient, ale není to tá najdôležitejšia vec, pre ktorú to navštevuješ. No, v začiatku je to určitá motivácia, že prečo je to zaujímavé, že každý chce tých klientov, ale toto trvá. Hej, to je ten proces, že
priemerný člen ten rok, 2 tam musí chodiť, aby sa naučil tie veci vôbec, aby si vedel dať to odporúčanie, aby si vedel počúvať, aby si vôbec sedel na zadku a prišiel na čas, že to sa učíme, lebo proste však Natália by povedal, že koľko razy kto mešká a naozaj tá dochvíľnosť, že učí to tej kultúre. To som chcel povedať, že zrazu je nad tebou niekto, kto ti povie halo, ale ty máš chodiť na čas. Hej? A ty máš chodiť oblečený a ty máš počúvať a teraz si tu a nevymýšľaj proste iné veci. A to v tej firme naozaj je to ťažké. Hej? A ešte nebodaj, že je niekto úspešný, tak naozaj v tom selekte sú zážitky určite. že naozaj je to výzva pre tých podnikateľov. Nie, že BNI a networking funguje. Vidíme veľmi krásne zmeny, ale vidíme tie zmeny u tých podnikateľov, ktorí tento transformačný proces vydržia. Sú podnikatelia, ktorí prídu, že čiriba a už aj chcem zarobiť a už aj chcem z toho brať. To v kultúre BNI nevydrží. U nás vydržia tí podnikatelia, ktorí jednu jedinú vec uvedomujú, že doterajšie moje zmýšľanie alebo doterajšia moja stratégia ma priviedlo sem. Keď tento výsledok mi ešte nestačí a chcel by som oveľa intenzívnejšie byť, ale niekde inde, tak áno, prídem do toho BNI, ale vydržím ten transformačný proces, čo sú tie 2 roky, lebo od 3. roka vnímame neskutočné výsledky u tých podnikateľov. A vždy aj hovorím, keď človek založí firmu, neexistuje, že do roka je už úspešné. Akože aj pri tých firmách, doteraz to bolo 2,5 roka, už tomu covidu sa to posunulo, že do 3 rokov, keď si sadneš, vyberieš ako podnikateľ svoje čísla, vyberieš tie služby, ktoré robíš, po 3 rokoch môžeš povedať, že či to má zmysel, alebo radšej robiť niečo iné. A toto treba dať tomu čas a ako podnikateľ niekedy si musíme sadnúť a toto uvedomiť, že je to transformácia, potrebujeme čas niekedy na veci. No ale ako si vravel, že je zrazu niekto nad tebou, tak teraz by ma zaujímalo, že keď už sú, dobre, že tu sú také firmy do 1 milióna v týchto okresných, ale keď máte, že nad tie 3 milióny obrat do 30 miliónov obrat, takže nevadí to tým ľuďom, že niekto zrazu ich pucuje, že ako majú rozprávať, ako sa majú obliekať, že nechodia tam v tričkách? Ja vám poviem, že mala som obrovské obavy, že keď vidím, že pri tých malých alebo mikrofirmách, koľko niekedy sa natrápime, a podnikateľ povie, že nie, to je jeho značka, že on v tričku chodí a jednoducho ja vyberám stanoví, že čo je tam napísané, keď to prijal, keď vstúpil do organizácie. A áno, očakávala som, že pri podnikateľov, ktorí majú 20-30 miliónov obratu, že Ježišmarie, ako im vysvetlím, a predstavte si, že je to základná kultúra. Ja musím povedať, že mám tam menej starostí s týmito vecami, že to sú ľudia, že keď oni vstúpia do tej organizácie, všetko prekontrolujú, všetko majú svoje právne oddelenie a vyhodnotia a keď oni na niečo povedia áno, tak podľa toho sa aj chovajú, takže ja som veľmi milo prekvapená. Ja by som prešiel aj ešte k tomu marketingu, lebo my spolupracujeme aj voči marketingu, čiže pomáhame marketingu či už BNI alebo ďalším projektom a tam ty máš skúsenosť v tých viacerých trhoch a tam ma zaujímalo, že čo je možno také, prečo si nás vybrala alebo prečo BNI si nás vybralo, alebo čo je také, čo oceňuješ na nás? Ak je niečo. Marketingová firma je, môžeme povedať, že oblasť BNI, že v každej skupine máme marketing. Prečo? Lebo je to teraz moderné, teraz to ide, každý to potrebuje. Ale už v tých skúsenostiach, tých zahraničných trhoch, že áno, aj my sme marketéri, ale tak povrchne k tomu pristupujú, tak ja po istom čase, keď už veľmi veľa peňazí som vyhádzala von oknom na ten marketing, tak som dala
pre seba taký sľub, že idem spolupracovať len s firmou, ktoré fakt pozrie sa zhlboka do tej problematiky a že tá komunikácia bude taká, že má to prežité, že je s tým stotožnené. A toto sa mi najviac páčilo u vás. Áno, aj na slovenskom trhu sme si vyžiadali viac cenových ponúk, ale nie cenová ponuka je dôležité, ale dôležité, že či tá marketingová firma žije s tým projektom. A tuto u vás pre mňa fascinovalo to, že áno, stretli sme sa BNI, ale keď sme povedali, že či BNI, či Akadémia Ja versus podnikateľ, alebo aj terapeutické veci, že ty ako majiteľ bol si ochotný sa do toho postaviť, bol si ochotný hĺbšie sa pozrieť a preto tá spolupráca je oveľa rýchlejšia, lebo vynechávame, alebo môžeme vynechávať tie brainstormingy, že o čom to je, ako by sme mali komunikovať, lebo máš to prežité. Sadol si aj na Akadémiu Ja versus podnikateľ. Máš to prežité. Vieš, že aké hodnoty sú tam a podľa toho tá spolupráca je oveľa rýchlejšia a efektívnejšia pre mňa ako pre klienta. Keď už hovoríme o rýchlosti a efektívnosti, tak môžeme spomenúť aj networkingovú konferenciu najväčšiu zatiaľ na Slovensku NetCon, ktorú sa podarilo, ako rýchlo sa to podarilo dať dokopy? Myslím, že za 4 dní, že v piatok prišlo, že veľmi spravte rýchlo logo a webku a v útorok má ísť kampaň. Lebo tam bolo to, že to malo ísť pod vlajkou BNI, ale nakoniec to bola najväčšia networkingová konferencia, že boli tam aj ostatné networkingové organizácie. A tam to bolo dosť také brutálne, nie? Že to išli aj, že každý deň posty na social, išla kampaň. Išlo tam aj nejakých 130 postov. A neviem, či za mesiac. Ale bolo to úspešné, že dokázali sme... Áno, tam sme stratili čas s tým, že áno, ako to bude zorganizované a my sme zvolili spôsob spolupráce, že aj ostatné networkingové organizácie, že nech je to historická prvá networkingová konferencia bude na Slovensku, tak nech to urobíme honosné a preto sme stratili čas na tých rokovaniach ostatnými networkingovými klubmi a fakt nám ostalo mesiac na ten marketing, čo vo firme Birdline ste zvládli bravúrne. Tento rok budú ďalšie 2 konferencie, tak že budeme mať viac času. Je tam aj skvelý tým, že mne sa to, že to BNI aj to, akože ty rozmýšľaš v tých projektoch, že spájaš tých ľudí. Takže to treba pochváliť nielen nás, ale aj ten tým, lebo naozaj je to tímová robota vždy. Málo kedy je v BNI niečo solo a vždy je to tímová práca. Takže toto som sa ja naučil napríklad, že tento spôsob práce na tých projektoch, že spája tých ľudí. A myslím, že ste to aj vy tak odkúkali podvedomo na zamestnanci, že ako keby, že dá sa spolupracovať aj bez toho, že musíš mať nejakého zamestnanca, že naozaj, že ten spoločný cieľ môže byť veľakrát taký motivátor. Organizácia BNI má vždy jedného zamestnanca a to je administratívny background na celom svete. Je to tak. A napríklad pri týchto projektoch fakt z tých členov povyberieme tých dobrých alebo tých, ktorí sú odborníci na tú danú tematiku a veľmi krásne sa spolupracuje. A toto sú uvedomenia aj pre tých podnikateľov, že aha, koľko vecí ušetrím. Že jednoducho nejde o kvantitu, ale ide o kvalitu. Že tá rýchlosť a tie výsledky kvalitatívne môžu byť ešte aj na vyššej úrovni, ako keď človek stavia tú firmu klasicky. Jedine a veľmi dôležité pri takýchto strategických spoluprácach sú tie porady, kde sa stretávame na týždeň alebo dvojtýždennej báze a vždy je to vyhodnocované. A počase sa nastane pri tej spolupráce fakt tá dôvera, fakt to, že poznáme jeden toho druhého a teraz už môžem povedať, že tie aj týždenné alebo dvojtýždenné porady už len sa kracujú, lebo každý už sme sa dostali do toho, vieme, čo chceme, čo je cieľ a nikto nerieši otázky zbytočné, ale ideme na to. Mňa ešte napadlo, lebo už sa blížime k záveru pomaly, že je to také Martinové dieťa, toto BNI, že či sa nechce niečo spýtať. Natália, ja mám na teba takú otázku,
že si spomínala tých mladých ľudí, mladých podnikateľov, že čo by si možno tak odkázala, že na čo si dať pozor pri tom podnikaní, lebo vlastne ja tak sám vnímam, že my chceme všetko rýchlo a hneď a tým, že vlastne žijeme v tej dobe, že v minulosti to tak nebolo, takže čo by si odkázala? Vnímam generačné rozdiely medzi mladým podnikateľom, už aj medzi sebou a ešte ďalšie generácie oveľa väčší rozdiel. A jedno by som odkázala. Prvé, nebojte sa. Veľmi veľké obavy tam vidím. Druhý, musíte sa do toho postaviť a musíte začať makať. A tretie, dajte vieru, že môžete byť úspešní. Ako som hovorila hneď na začiatku, s tým youtuberom sa nám dokázali sme veľmi krásne veci a teraz cez víkend priniesol svoju priateľku, tiež má okolo 20 rokov alebo 21, že ona by chcela byť slávna speváčka. Pýtala som sa ju, že čo je pre ňu slávna speváčka, že ona by chcela mať koncerty aj tu, aj tam vo svete. Hovorím, prečo nepovie, že chceš byť Madonna? Niečo podobné ako Madonna. A videla som na nej, že jednoducho, wow, obrovská túžba, ale nevie to pripustiť. Takže prvé mladí ľudia, a vy ste oveľa múdrejšie ako my. Nemusíte vyhádzať von oknom ani peniaze, ani čas, ale postavte sa do toho seba spoznania, urobte poriadok sám sebe. Ja by som všetko dala preto, keď 20-ke by ma niekto posadil a mohla by som preskákať to seba spoznanie, čo som už musela začať preskákať 35-ke, takže dajte sa na to seba spoznanie úprimne a potom celý svet je váš, môžete dosiahnuť hocičo, čo vy týčite. Dobre, blížime sa teda k záveru. Bolo to veľmi plodné. Ešte chce sa? Dobre. My sme zabudli, máme takú rubriku, že vtip na úvod, ale tentokrát to bude vtip na záver, lebo sme ako sa zakecali hneď a zabudli na to. Tak máš pripravený nejaký vtip pre nás? No ja a tipy, to aj môj manžel vie, že niečo mi nachystá a príde a s tým úsmevom, že teraz mi povie a keď povedal ten tip, tak potom pozerá na mňa, že prečo nie je reakcia. Kým ja to pochopím, že čo s tým chcú povedať, tak celé je zabité, takže nie som vôbec na vtipy, ale jedno som si zapamätal a aj vysvetlím, že kvôli čomu, že ide pán podnikateľ na diaľnici, kúpil si nové auto a akurát na diaľnici chce vyskúšať, že koľko to ide a už ide 200 a zrazu začnú hučať policajti za ním a on ešte pridá do plynu a ide ešte rýchlejšie, už 240. Policajti už viac učia, že zastav sa a po čase sa zastaví. A policajt vystúpi a hovorí, že počúvajte, dneska mám už strašne dlhý deň, už nechce sa mi ani písať, nedám vám pokutu, ale len povedzte mi vysvetlenie, že keď hučíme za vami, vidíte, a prečo ešte pridávate? A on hovorí, že viete čo, pred týždňom moja manželka odišla s policajtom a ja som si myslel, že ju nesete naspäť. Dobrý. No a to je tip, alebo vtip, ktoré som zapamätala kvôli tomu, že raz sa mi stalo, že jeden politik, ktorého som strašne neznášala, jedno ráno, piatok mi zavolal, že chce sa so mnou stretnúť. A my sme žili tak, že ja jedna ulica, on druhá ulica a nechcela sa, tak som ho neznášala, hovorím, že dneska nech to vybavíme, 10 minút, aj tak sa povadíme, ideme doprava, doľava a hotovo. A stretli sme sa v hoteli, čo bolo pár krokov od našich domov, čiže on prišiel pešo aj ja. Ale ešte tých časov dom som nechala otvorené, auto pred domom otvorené a išla som na to stretnutie s tým politikom. A predstavte si, že prvýkrát v živote sme si sadli a tak ľudsky sme pokecali, že my sme vypli mobilné telefóny. Piatok každý, aj jeho, aj mňa čakali v kancelárii. My sme vypli mobilné telefóny a do 16:30 sme debatovali. A ráno som nešla do roboty, čo sa nestalo dlhé roky. A teraz idú za mojím manželom, že a kde je šéfka? On, že neviem, že má vypnutý mobil, čo sa doteraz nestalo. Tak manžel hovorí, že dobre, tak idem domov a ja ju
počkám, alebo zistím, že kde. Môj manžel prišiel domov, to bolo o 10:00 ráno. Sadol si do obývačky, vyložil nohy a pozeral telku. Videl, že dom je otvorené, aj auto je otvorené a teraz ja po obede nabehnem doma a pýta sa ma, a mamina, a kde si bola? Tak ja hovorím, že kde? Hovorím, ty si od koľkej doma? Že od 10:00. Hovorím, a teraz je 4:30. Akože, a ty si sa nebál, že ma zobrali, ukradli, alebo hocičo, že ja tu čakám, že ťa prinesú domov. Dobre, môžeme ešte, možno predtým, ako sa rozlúčime, ešte ma zaujímalo, že čo je taká výzva tohto roku pre teba? Že čo ťa čaká v tomto roku? Aké výzvy, aké ciele máš, aby sme sa inšpirovali? Tak moje najväčšie výzvy sú spojené s organizáciou BNI, že na tento rok sme dali cieľ, že raz toľko členov a dali sme cieľ, že v tomto roku budeme sústreďovať na tú profesionalitu, že fakt tá hierarchia nech je vybudovaná tak, ako má byť a chceme dosiahnuť, že od tých mladých podnikateľov, aby sme ukázali tú cestu tým aj 30 miliónov, keď treba. Takže to je najväčšia výzva a moja osobná výzva alebo terapeutická výzva je, že aby tá moja vízia, že nech naše deti žijú vo vedomom svete, tak odovzdávam už moje terapeutické vedomosti ďalej. Takže mám ľudí, ktorých chystám, že budú mentori a je to už na medzinárodnej fóre. Takže je to veľmi inšpiratívna práca a teším sa z toho. Natália, ďakujeme veľmi pekne aj za tieto slova, aj za to, že si našla čas a prišla si. Veríme, že budeme ďalej spolupracovať. Podľa tohto nás čaká, že zdvojnásobiť počet členov, to bude kopec roboty na marketingu, takže tešíme sa na tieto výzvy spolu, no a spolu lepšie rastieme. Ďakujem za pozvanie. Pekne.